Prasacia chrípka hýbe burzami všade na svete. Od Tokia po Wall Street padajú ceny akcií leteckých spoločností či cestovných agentúr. Nie všetci však na panike šíriacej sa svetom prerábajú. Hoci správy o prasacej chrípke vyzerajú na prvý pohľad veľmi zle, v skutočnosti však na nich niekto veľmi dobre zarába. Riziko rozšírenia prasacej chrípky malo aj pozitívny vplyv, a to hlavne na farmaceutické spoločnosti, ako sú anglická spoločnosť GlaxoSmithKline a švajčiarska spoločnosť Roche. Ich cena od včerajšieho rána poskočila o viac ako 7%. Čo je najviac za posledných 5 mesiacov. Ak teda niektorý z investičných fondov kúpil akcie niektorej z týchto spoločností ešte v piatok, napríklad za 100 miliónov eur, dnes už ich mohol predať o 7 miliónov drahšie. A to bez námahy. Z epidémie sa však dá na burzách ťažiť len dovtedy, kým sa nestane pandémiou. S tým, ako by sa epidémia rozšírila, tak klesá svetová produkcia, pretože ľudia prestanú cestovať, prestanú nakupovať zahraničné tovary. S týmto rizikom už burzy počítajú, ako prvé letia nadol kurzy akcií leteckých spoločností. Na rozdiel od výrobcov liekov znamená pre ich akcionárov prasacia chrípka doslova katastrofu. Tomáš Velecký, televízia Markíza.